Televízia Markíza uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Vanda Ružičková, Emanuel Hasson, v seriáli Rany z lásky. Námet, scenár. Ďalej hrajú v slovenskom znení Peter Šimon, Helena Geregová, Ján Grešo, Ivan Laca, Olga Belešová, Silvia Peteová, Eva Landlová, Lucia Vráblicová, Boris Alkalagi, Lenka Košická, Michal Halon, Gabriela Radimáková, Judita Bilá. Strih, kamera, kostýmy, produkcia, výroba, réžia. Prepáčte, pustite ma, prosím. Pustite ma, prosím. Ďakujem. Nevieš sa trochu uhnúť. S dovolením, ďakujem. Ešte kúsok, s dovolením. Druhý zápas dnešného popoludnia. V modrom rohu bude boxerka, ktorá má za sebou 13 súbojov, z toho 9 knockoutov. Pochádza z Čaká. Privítajte Griseldu Tigricu! Proti nej sa postaví do červeného rohu súperka, čo má 8 víťazstiev a 2 porážky. Je to Monita z Boky Estera Samudosová. Už je tu. Väža, žiadam pokyny na pristátie. Tu je kontrolná väža, pristaňte na dráhe pri hangári 4, predvídam. Rozumiem. Nebolí ťa. Kike, chod do haja, ako by som tam mala niečo vrazené. Hlúposť. Ako to hlúposť? Radšej sa sústreď. Pozri na ňu, chlapov žerie zaživa. Áno? Tigrice sa nebojím, ale pravačku mám na nič. Je ako v rece zemiakov. Musíš ju zmiasť, poskakovať a skús ju omráčiť. Keď ma zasiahne ľavačkou, skončím Mardel Plata. Jedine na čo máš myslieť sú peniažky, rozumieš? A na nič iné. Tak to je moja opička, moja Monita? Ja, ale bolí ma ruka, Kike. To nič, zabijú. Ruky, strihni! Počuješ? Hore! Nabijú! Daj jej! Opička, dokážeš to! Daj jej! No tak, nabijú! Právačka a zásah! Vedia, že som tu? Dúfam, že nie. Bola by to škoda. Prišli by sme o cirkus. Ahoj, Martin. Čo žena? Fajn, pozdravujete, ako vždy. Kravatu? Nie, ďakujem. Môžem? Nie, že by si nemohol, ale... Trpí, je celý bledý. Len sa pozri. Vieš, že o 20 minút sa začína schôdza? Nechceš ísť dodávkou? Nechcem, aby si šoféroval. No tak. Nerobí mi to dobre.
To nič, daj jej! Dávaj si pozor. Hasi hlavu, zdvihni ramena! Nie. Nie. Do rohu! Stávaj, voda! Môžeš pokračovať. Nič sa nedieje, všetko je v poriadku, len do nej! Dobre, zisti tému stretnutia. A sendviče, drahá moja, prinies až na konci. Ale nerozbaľuj ich až pred podávaním, nechaj ich v balíčku, aby neobschli. Veď to doma učili, či nie? A nápoje nech sú light. Light. Áno, senora, isté. Nie, nič nie je isté a nič sa neurobí. Na budúci týždeň to budeš mať na lodi v Uruguayi. Výborne. Prineste mi hneď kávičku, Dobre. seňorita, s cukrom. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, Meča. Všetko je pripravené? Áno, Iriarte, všetko, s dovolením. Máme správy o bratrancovi? Stále je na cestách, pokiaľ viem. Aké šťastie, teda aké máš šťastie. Užíva si niekde pod palmami, moja dovolením. dievčatá. My tu vedieme podnik. Spoločnosť Kesada, dobrý deň. Vyštartuj, chod po nej, hneď, daj jej, daj! Ach nie, Moni, opatrne. Daj jej, zložu! No tak vstávaj! 1, 2, 3, 4. Si v poriadku? Môžeme? Dobre. Box! Že v tom Iriarte ide sám. Isto je niekto s ním. Iriarte ma neprekvapuje, správa sa ako obyčajný hlupák. Spomal. Opatrne. Môžem ti povedať len to isté, čo mi vravel môj otec. Tu musíš byť stále v strehu. Ak nie, potopia ťa. Ach nie, Moni, Vstávaj! 1, 2, 3, 4, Vstávaj! 5. Môžeš pokračovať. Box! Dobre, do nej, poď! Ach, Moni! Do rohu. Moni, prosím! Moni! 3, 4, 5, 6, Nespí sa 7, pomôcť, hej? Vstávaj, opička moja, vstávaj! 9, 10. Koniec. Pravel som ti, ruky drž hore, ale ty si nedáš si povedať! Čo je s tebou, voda? Zaparkuj mi ho. Dobrý deň.